Obce ležiace východne od Bredna tvoria oblasť Horehronia, pozoruhodnú z hľadiska ľudovej kultúry. V oblasti Horehronia sa nosí ľudový odev dodnes, čo podmienuje aj pretrvávajúci záujem o výšivku. Toľko odborná literatúra a teraz si zacestujeme na Horehronie, pochopiteľne kvôli výšivkám, ale najmä za kožuškárom, no nielen za ním, ale aj za jeho rodinou Rochovských do Pohorelej, kde sa popri pestrofarebných kožúškoch vybíjajú pracky, no a samozrejme vyšíva. Vítali nás slávnostne, aby nebolo pochýb, že tradícia ľudových remesiel sa v ich dome nielenže uchováva, ale aj rozvíja. Museli sme vyšívať stále od detstva, lebo nám bolo treba veľa vyšívať. Mladá nevesta, keď sa išla vydávať, musela šiť košele pre svokra, pre svokru čepec, pre mladého zaťa košele, tak bolo treba vyšívať stále. Keď bolo bratia traja, musela vyšiť 3 košele, pre svokru 3 čepce a pre mladého zaťa 2 košele. Mladúcha musela mať zvlášť čepce, musela mať 5-6 čepcov vyšité, keď sa išla vydávať. A podľa švagrin, koľko bolo švagrin, toľko musela vyšiť čepcov. Pre svokru bolo treba opletko vyšiť, aj čepec, a pre svokra zvlášť košele. Pani Anna Rochovská má v skrini vlastne svoje dedičstvo. Starostlivo uložené zástiery, sukne i opliecka občas prevetrá a niekedy predvedie nekaždodenným návštevníkom. S takýmito vecami je človeku ťažko sa lúčiť. Ľudový kroj má najmä na Horehronie osobitnú hodnotu a priamo umelecký rukopis. Vlastne od krojov sa odvíja i výroba ďalších výšiviek. U nás bol majster, ktorý mohol učiť ako učňov. 2 starší bratia, oni robili na poli a ja som rozmýšľal do tej školy, ako keby som sa dostal. Mať ale vdova, vtedy nedávali ani rodinné prídavky, ani nič v tú dobu, tak keby nejaké remeslo na dedine už otvoril stolar a to. A ja si rozmýšľam, tak stolarčina mňa nebaví, ale toto by bolo dobre, tie kožušky našim ženám a chlapcom a chlapom robiť. Tak ja sa pokúsim. On naraz na prvé slovo, tak mňa zobral ten môj majster, ktorý v neho som sa učil. Volal sa Matej Bodnar. Potom som skladal skúšky, ale v Brezne. Zatým už som neučil sa ďalej ako tovariš, ale začal som robiť na vlastnú pies Pohorelej. Pán František Rochovský pochodil kvôli kožúškom a neskôr aj s nimi mnohé oblasti Slovenska. Jeho šikovnosť a pozorovaciu schopnosť si všimli aj odborníci a potom prišli so zákazkami popredné folklórne súbory. Dnes má už pomocníka aj vo svojom synovi. Jeho zmysel pre odlišnosti jednotlivých regiónov dokumentujú vzorky vyrobených kožúškov. Tento z Pohorelej sa vyníma tým, že je najbohatšie zdobený. Tento na ozdobí úspornejší prezentuje rázovitý šumiac. Ďalší je z čierneho balogu. Tento pochádza z Važca. Takýto kožuštek je charakteristický pre Liptov. A tento je z Detvy. Ako s otcom chodím po tých výstavách a popri tom im aj pomáham, keď majú veľa roboty, tak som si všimol, že je veľký záujem o tieto pracky ľudové s ľudovým motivom. Tak sme sa s otcom rozprávali, skúsme niečo urobiť. Chcem zachovať tieto tradície, a tak kamarátov mám alebo známych, donieste mi nejakú spomalý pracku. A tak to beží u nás po dedinách.